Ahojte priatelia, dnes tu mám zatiaľ iba na ukážku túto Javu 253 Petri Kivačku. Podľa rámu je to ročník od 58 do 62. Presný rok neviem, pretože štítok tu nie je. A viem číslo, ktoré má byť na ráme vyrazené v tomto mieste, tak tu tiež nie je. Takže neviem, či sa jedná o náhradný rám, alebo kde inde by som mal číslo hľadať. Čo sa týka čísla motora, tak to je tiež iba typ 353 a ostatné zbrúsené. Na tejto motorke by mal byť tachometer do 140, je to do 120, ale aj ten nefunkčný. A kastlík náraďový a batériový sú buď panelkové alebo z ČZ-y. Tuto by mal byť na zámok FAB obidva kastlíky. Čo sa týka vecí, čo mi chýbajú, tak kryt reťaze nemám. Podsedadlový nosník, čo je s madlom, tak tam bol tento, ale ten je zničený, lebo je navarený rovno na blatníku a ten bol ešte privarený o rám, to som musel odrezať. Madlo je tu iné, zadné a chýbajú tu ešte aj tie bočné lišty. Že to musím niekde kúpiť. Zadný blatník mám, zadné svetlo, nádrž mám, v logu chýba ČZ, nápis, to sedí pre tento typ javy. Ďalej kryt karburátora, ten je akurát trochu prebrúsený, neviem prečo. Kryt lanka tachometra, predné svetlo. Rámik mám niekde druhý, to musím ešte pohľadať, lebo tento bol asi po páde. Podsadlové plechy, tie sú ešte v originálnej javackej farbe, pekné zachovalé. Sedačka. Neviem, či tam má byť tá gitara, ale ja mám iba túto, takzvanú lavicu. Však na vyskúšanie to stačí. Nie je to dokonalé tiež. Čo sa týka ešte rámu, tak je tu odlomený držiak madla bočného. A čo som našiel ešte, na výfukoch držiaky sú poškodené, to sa dá kúpiť, prevariť a tento držiak kastlíka tiež sa mi zdá prevarený, takže to uvidím, keď to lepšie rozoberiem. Inak motorku nechcem renovovať, že nový lakromy a tak, ale skompletovať ju a oživiť, aby bolo všetko funkčné. Čiže budem musieť spraviť novú kabeláž, ešte nejaké veci objednať. Inak motor, ten išiel naposledy asi 6 rokov dozadu, keď som to kúpil. Takže preto, čo by mal ísť. Preto, či vidíte, že tam by nemal byť nejaký problém. Čiže ďalšie video bude buď zo skladania, alebo keď bude motorka kompletná naštartovaná.